Každé hodinky ukazujú čas presne. Niektoré však ten čas ukazujú v nesprávnom časovom pásme a iné len dvakrát za deň. Napríklad tie moje, v ktorých sa už pol roka chystám vymeniť baterku. Plus v Chorvátsku 10 minút znamená približne hodina, v Grécku sú to 3 až 4 hodiny a Španiel ten povie rovno mañana. Čo teda neznamená úplne, že zajtra, znamená to skôr, že dnes nie. Inteligentné hodinky Španiela aj tak nepolepšia a ja nepotrebujem, aby mi kvalitu spánku povedala apka. Keď som tento môj názor odprezentoval ľuďom z Garminu, povedali mi, že mi pošlú nové Quatrix 8. To sú hodinky pre jachtárov, že nech si ich pár mesiacov testujem. Ja, s mojím názorom. OK? Výzva prijatá, hodinky sú tu a nás, čo skoro čaká aktívna dovolenka, tak ich Zuzka aj porovná so svojimi jablkovými pri Tabate. Ja pri kotvení. V septembri nás čaká plavba do Benátok na skvelých lodiach a malo by to vedieť navigovať a merať výkon. Uvidíme. V novembri ideme na regatu Jabuka, tak uvidíme aj tam, či nám pomôžu napríklad na štarte. Tieto plavby si môžeš pozrieť na našom webe, lebo tam pár voľných miest ešte máme. S Garminom sme sa dohodli, že poviem, čo sa mi páči, ale aj čo nie. Idem teda študovať YouTube návody, keďže mi to viac pripomína stroj času z návratu do budúcnosti ako bežný časomerač. Uznávam, že na týchto pár mesiacov sa teším, aj vám priebežne niečo o nich poviem. Užívajte si leto.